Milujete starostlivosť o pery tak ako ja, tak potom vás zaujímajú tieto balzámy od Eveline, ktoré majú v 4 príchutiach. Broskynia, višňa, kokos a mango. Uchvátil balzám broskynia a manga, pretože ja milujem sladké vône a milujem aj broskyniu a mango. Takže, čo sa týka celkovo tohto balzamiku, krásne hydratuje, regeneruje pery, obsahuje kakaové maslo, ktoré vlastne zabraňuje tomu, aby pery popraskali. Taktiež obsahuje vlastne argánový olej, ktorý zabezpečuje intenzívnu hydratáciu a taktiež obsahuje vitamín C a E. Čiže vlastne ak chcete dokonale prehydratované pery, ktoré majú aj ochranný faktor, tak siahnite po týchto balzamikoch, pretože tieto tri, kokos, višňa a mango, majú SPF 10 a broskyňa má SPF 15. Je veľmi dôležité si chrániť pery nie len počas leta, ale celoročne. Takisto ako sa staráme o tú pleť, používame SPF faktor, takisto treba používať SPF faktor aj na pery. Hej? Čiže celoročne je to veľmi dôležité a pre mňa ako pre kozmetičku je veľmi dôležité používať faktory. Vždy to prizvukujem svojim zákazničkám, takže nezabúdajte. Dokonalá starostlivosť nielen počas leta, ale aj počas celého roka. Krásnu, sladkú vôňu. Nie je nejaká výrazná, ale úplne taká jemnúnka, že nevadí vám. Toto sú balzamy, ktoré chcete.